Do matky s malým dieťaťom vrazil kamión. Do matky s malým... Zachám, veď moja Inke s myšičkou sú na D1. Podozrenie na vnútorné krvácanie. Udávaj bolesť v oblasti stehna. Neboj sa, maminka má iba zlomenú nožičku. A veľa Čo sa tu deje? Mám tu pre teba darček. Má rakovinu pankreasu v poslednom štádiu. Odkázal ti všetky svoje úspory. Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.